Hudba, u mňa sa to dosť teda strieda, no, že jeden čas mám takú, jeden čas takú, nevadí mi žiadna a momentálne je to dobrá kombinácia rock s Michalom Tučným. Filmy, ja mám rád komiksovky a najobľúbenejší asi Deadpool, jednotka aj dvojka. Mimo hokej, tenis. Stačí, krátko. Roger Federer, práve z tenisu. To bude vyprážaný syr. Áno, smažák. Také asi ani nemám, no. Nič ma nenapadá. Možno huspenina. jednoznačne kola. Kuchyňa. No, to bude ťažké, lebo z každej mám rád niečo. Ale môžeme dať Československu. No, to bude asi Lukáš Válek. Moje prvé auto bola Honda Accord. Najradšej asi BMW. Tam je to viac menej jedno, ale ak mám vybrať jednu, tak Tommy Hilfiger. To bola matematika a dejepis. Veľmi som si obľúbil Turecko a potom strašne rádi jazdíme aj po Česku a Slovensku. Leto. Pre mňa určite číslo 3. Tak číslo 3. Ako prvé určite tvár a potom zadok. To bude asi obchodník na burze. Najhoršia, všetky sú určite najhoršie a tam není ani čo moc vyberať a taká úplne najviac podľa mňa je závisť. Najradšej so snúbenkou. Nemám vyslovene jeden, skôr sa mi to tiež tak strieda. Podľa toho samozrejme, ako sa darí, takže, ale nemám vyslovene, že by som si povedal, že toto musím robiť každý zápas, to ne. Upratovanie. Marek Baránek. V 16. To som mal 3,5 roka. No, tam je taká dobrá trojkombinácia, podľa toho, kto má na sere, že áno. Takže bude to snúbenka, alebo kamaráti, alebo počítač. Takže keď má na sere niekto z tej trojice, tak to zachraňujú tí dvaja.